Čaute. Takže máme tu video ďalším. Ideme, ako som hovorila, ideme niečiť záhradu. Takže ako najprv si musím toto premeniť, lebo mi to tu vadí. Počkaj. Ale FIFA ja mám reclaimer iba 11 krát. Tak si bude ešte krátiť. Možno 5 minút, neviem koľko. No. Takže ideme niečiť. Ideme niečiť paradajky, ale ako najprv ich pozbieram. A pomaly už nič nie. Už to odložte, budete jesť. Takže toto bude part 1, ako niečím záhradu. A vlastne potom vám natočím part 2. Prečo mi to dáva na ten elefant? Nie. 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 Nemôžete. No, takže ja pôjdem. Teraz však vlastne niečím toto. Potom pôjdem zničiť. Ako sa to volá? Potom pôjdem zničiť. Teda potom už nepôjdem ničiť, lebo pôjdem reklaimovať záhradu. Takže toto je ničenie a potom pôjdem reklaimovať záhradu. Takže ja sa spálnim, idem si dať kraftiť. No si nevšimajte. Čo to vlastne za vajíčka? Potrebujem na kraftenie, preto ho kupujem. Takže takto. A kraftí sa nám. 24 minút to trvá. A vlastne toto bola part 1 a ozvem sa vám na part 2. Takže zatiaľ čaute.